sa stratil ten, ktorý mu velil. Raz si niekde v tichu v teple ten svoj život dožije. Úplná zálenka ešte nepadá. Povedz mi, nemáš čo? Nikto krvavý. Všetci sme odjačí a proti. Prečo nás stále baví? Dámy a páni, nás to baví už 31 rokov. Basová gitara, pán inžinier a Inkalk Vladovis. Moje meno je Vratko Rohoň, ale iba vďaka vám, a iba vďaka vám si 31 rokov môžeme hovoriť, že sme iné. Povedz mi, nemáš. Wow! Raz, dva, povedz mi, nemáš. Nikto krvavý. Všetci sme odjačí a proti. Prečo nás stále baví? Zomierať sa smí. Dámy a páni, teraz budete mať možnosť počuť, ako hlboko dokáže náš basák klesnúť. Spomenky na budúcnosť, ďakujem pekne, díky moc.